Práve sedím v nákupnom centre, ktoré je poloprázdne, pretože som bola v potravinách a v drogerii a čakám tu na autobus. Našla som si tu také miestečko, kde som sa tak trošku skryla za taký kvet a sadla som si tu na takú opustenú stoličku. No a keďže nemám čo robiť, tak som si čítala takú PDF knihu, ktorú mám v mobile a bolo to o tantrickej kňažke alebo teda o určitom archetype tantrickej kňažky, ktorá zosobňuje archetyp ženy rúže alebo toho posvetného symbolu rúže. A veľmi sa mi tam páčilo, čo sa tam písalo a dotklo sa ma niečo, čo už sama veľmi dlho cítim, že keď je žena na duchovnej ceste a cíti to hlboké prepojenie na nejaké energie bohyne alebo kňažky, alebo sa cíti, že naozaj kráča tou cestou tej vedomej ženy alebo v tom sebarozvoji, tak začína mať výčitky, že ak chcem byť na tejto ceste naozaj úspešná, i keď už to slovo úspešná je vlastne úplne nesprávne, tak tá žena cíti, že by mala spĺňať nejaké predstavy o tom, ako kňažka, bohyňa, vedomá žena žije, ako sa dokonale seba realizuje, aký má dokonalý vzťah so svojím partnerom duše, rodinu, deti, alebo nejaké svoje vlastné centrum, alebo svoje umenie, ktoré ponúka svetu a je za neho veľmi oceňovaná. A máme také predstavy, že keď tá žena je teda už tak dlhodobejšie v tom sebarozvoji, na tej vedomej ceste, že by mala to a to už mať zvládnuté, alebo v tom materiálnom svete už by mala zažívať. A potom sa tak same seba pýtame, že kde som spravila chybu, čo robím zle, ja asi nie som dosť dobrá, keď ešte nemám toho partnera, nemám ani rodinu, deti, alebo nemám prácu, ktorú by som chcela, alebo je to žena, ktorá je už staršia, je rozvedená, je sama a cíti, že vlastne není v očiach toho sveta tá bohyňa. A presne to je to, že to je hodnotenie zvonka. My keď sa hodnotíme zvonka v očiach toho sveta, tak vždy sa nájde niečo, v čom nie sme dosť dobré. Jedna nebude mať teda tú dokonalú rodinu, ďalšia toho partnera alebo prácu, niektorá ani jedno. A vlastne ja tiež osobne vôbec nesplňam ani jednu z tých nejakých položiek. Jednoducho skutočnou úlohou na ceste tej vedomej ženy je vedieť sa milovať. Milovať svoje telo, samu seba a svoje emócie, všetko, čím je v tej danej chvíli. A to je tá skutočná cesta tej bohyne, tej vedomej kňažky. To nie je o tom, že zorganizujete veľký festival, alebo že stretnete toho partnera duše a budete pre všetkých vzorom toho dokonalého páru, alebo budete sa nejak úžasne seba realizovať tvorivo. Áno, to k tomu patrí, to je ten náš sen, tam kráčame a túžime potom, ale tá skutočná skúška pre tú vedomú kňažku, keď naozaj žena chce ísť do hĺbok a chce sa naozaj realizovať duchovne, ono to v skutočnosti vyzerá úplne inak možno, ako si my myslíme, pretože ak stále máme výčitky, že sme samé, nemáme dosť peňazí alebo nie sme dosť úspešné, nemáme zvládnuté to prostredie, že sme si nepritiahli do svojho života tých správnych ľudí na spoluprácu, alebo že s nami niekto napríklad nechce spolupracovať, alebo že sa nám nedarí v tom našom tvorivom projekte, že tuto keď sa zasekneme, tu sa zasekne veľa žien. A potom upadne ten ich duch a radosť do života. Ale tá skutočná cesta tej vedomej kňažky, tantrickej kňažky rúže, ako to bolo v tejto knihe, tak je to o tom, že práve v takomto momente a v ťažkom bode života niekto môže mať nejakého chorého blízkeho, musí sa starať o chorého blízkeho. Proste tých situácií je neskutočne veľa. Ja som
opísala len také tie, čo často sa riešia, tak v takom hlbokom bode života vtedy objavujeme tú skutočnú silu a lásku. Lásku same k sebe. A keď jednoducho týmto neprejdeme, tak sme vlastne nezložili tú hlavnú skúšku. To, že sa nejak obliekame, máme nejaké záujmy alebo navštevujeme určité kurzy a semináre, ešte neznamená, že sme už prešli tou najväčšou skúškou. Tá najväčšia skúška prichádza vtedy, keď objavíme lásku samé k sebe, v tých najťažších, možno až najponižujúcejších chvíľach, keď sme v očiach spoločnosti není tam, kde by sme akože mali byť. Alebo nevyzeráme tak, ako by sme mali vyzerať, keď sme tie veľké bohyne, kňažky a ženy, ktoré majú zvládnuté všetko, lebo veľa žien na tej vedomej ceste sa môže aj zdravo stravovať a podobne. A aj tak prichádzajú určité zdravotné ťažkosti alebo váha kolíše, pretože to ženy na vedomej ceste na seba nasávajú aj mnoho energie zvonka a na druhej strane na vedomých ľudí sú kladené vyššie nároky a tým pádom aj to telo skôr reaguje, že to zdravie sa skôr môže prejaviť, že niečo sa pokazí, pretože ten človek je citlivejší a má už vedieť s tým pracovať. Niekto menej vedomý, keď to tak nazvem, tak môže si ísť viacej tou materiálnou cestou a tie dôsledky nebudú také ako u ľudí, ktorí kráčajú vedomou cestou, pretože tam už je ten život na nich prísnejší. Takže nenechať sa vlákať do toho hodnotenia, to je veľká pasca, ktorá mnohé ženy zastaví potom. A tá skutočná kňažka je vlastne centrom, sídlom, zdrojom lásky, pretože miluje samu seba v tých najťažších, najkrutejších, najbolestivejších a najodmietanejších situáciách života. To je skutočná láska, to je skutočná tantra, keď tá žena objíme svoje telo, dušu, emócie, samu seba, aj keď vie, že ju nikto nemiluje.